V tomto dieli normálneho podcastu uvidíte, respektíve budete počuť. Tým, že som pracoval od 14 rokov aj v lese napríklad, alebo upratovať som chodil záchody, tak ako vďaka tým financiám sa mi úplne že radikálne zmenil život, tedy sme mali možnosť kúpiť 2 byty vedľa seba. A teraz sme sa vlastne rozrastli už na 15 bytov a tento rok by sme mali končiť s 20. Aké máš auto? Ak to počúvate aj po tomto bode, teraz to začne byť zaujímavé. Kolegovia si donesli magnetku, ja som si donesol partnerku. Alebo či si tam stal z toho nejaký, jak to povedať slušne, kurvinec? A boli tam aj nejaké pozostatky jeho stolice. Čiže sa že uspokojoval proste na vaše stoličke. Uspokojoval sa s našou stoličkou. Vykradol nám vlastne byty, 2 vedľa seba. Neviem, či náhodou do basy nešli tí ľudia. Išli. Priatelia, vážení páni, vážené dámy, vítajte v novom dieli podcastu Normálny podcast spolu s Martinom Vočkom a dneska tu máme nového hostia. Ním je Gabo Juriš. Vítaj Gabo u nás v podcaste. Čaute, ďakujem veľmi pekne za pozvanie, chalani, tešil som sa na tento diel podcastu. A pre tých, ktorí by ste nevedeli, tak Gabo je náš dlhoročný známy. Veľmi som sa tešil na tento podcast, že si spolu prejdeme nejaké biznisové témy. A teda poznáme sa už, teda ja sa s Gabom poznám asi od strednej školy. Janko, ty asi dlhšie, že? My už od základnej, no. Od školky možno, ešte sme spolu do školky chodili. Myslím, že školka úplne nie, že to bol prvý ročník základnej školy. To si pamätám, že som vďaka tebe mal prvé pokarhanie. Za čo to bolo? A bola tam nejaká bitka, ja som sa zapil až na konci a učiteľka prišla, keď som ťa kopol na zemi, takže... Si došiel v najlepšom. Super. Prvé pokarhanie. Si došiel, keď už bol načnutý. Ja som bol finisher. No, priatelia, teda Gabo nám prišiel povedať príbeh, ako sa dostať zo slepičkárne na vysoké miesta v biznisových priečkach. Samozrejme, robím si srandu. A Gabo teda podniká už dlhé roky a o tom nám teda dneska aj porozpráva. Prežil, alebo teda zažil si rôzne podnikania, rôzne smery a teraz podniká v jednom takom smere, ktorý sme chceli zachytiť a sme rozprávali o tom, že sa do toho aj pozrieme v najbližších podcastoch a teraz je ten čas a tá téma je Airbnb. A Booking. Takže celkovo akože možno, že krátkodobý prenájom. My sme vlastne začali nejak z našich minulých podcastov alebo dielov o Airbnb vlastne. Ja som to nejak akože priblížil, ale tak Gabo sa o tom teda sa zaujíma, alebo teda robí to na nie, že možno aj vyššej úrovni, ale hlavne toho má, že viac a venuje sa hlavne, že iba tomu. Je to akože primárna teraz činnosť, ktorej sa hlavne venujem, sú tie krátkodobé prenajmy. Super, Gabo. Tak prvá otázka na teba teda je, že ako si začal s podnikaním, respektíve z akého prostredia pochádzaš? Povedz ľuďom, že možno aké rodinné pomery, z akého mesta, respektíve dediny, ako si sa dostal k podnikaniu všeobecne? To je super otázka, aby som možno tak začal, že ak sme sa vlastne s Jankom spoznali, lebo to bol vtedy, sme chodili spolu do školy, to bolo vlastne základná škola Výštuk a my sme teda vo Výštuku nebývali, ale my sme bývali na takej jednej farme, kde vlastne rodičia mali byť a ja si myslím, že už je tá moja životná motivácia začínala presne tam, lebo vždy mi napríklad bolo ľúto, že keď som videl aj druhé deti, že napríklad jak mohli byť s kamošmi, že mohli sa niekde hrať a my sme boli tak dosť ďaleko a vždy som tak nad tým premýšľal, že či to je nejaká teda zodpovednosť mojich rodičov alebo že som nejakých tak vnútorne za to obviňoval, ale potom som pochopil, že od toho 18. roka, že každý je si strojcom svojho šťastia, svojho života a že môže ovplyvniť svoj život a nastaviť si ho ako vlastne chce. A čiže tam ako keby vznikli prvé tie momenty, že ja som strašne chcel byť s ľuďmi vždy. A tam som ako keby začal mať také, že cítenie, že proste potrebujem niečo robiť, lebo nechcem, aby napríklad, že moje deti teraz žili niekde odlúčené, lebo na slepičkárni? No, ako presne. No, akože... Výštuk? No, Výštuk je v pohode, len toto bolo asi tak 1,5 km mimo, čiže vlastne keď sa máte hrať
sami so sebou, keď hráte futbal tak, že kopete loptu o stenu a zároveň ste brankár aj útočník, tak bolo to akože také ťažké, hlavne pre dieťa, že emočne, ale tak rodičia sa vždy snažili na všetko, čo mohli a super rozhodnutie bolo, že potom sme sa aj odsťahovali síce do dediny, ktorá má iba 500 obyvateľov Píla, ale ja si myslím, že to bolo super rozhodnutie, lebo tam som konečne aj mohol byť s kamošmi a byť v nejakej partii a už tam som ako keby trošku tak navnímal aj taký iný život, ako predtým bol na tej hydinárne, lebo tam to bolo akože náročné pre ľudí. Čiže ja som mal toto chcel povedať, že to zázemie, odkiaľ som, že je to normálna, by som povedal, striedna trieda, štandardná rodina. Rodičia hlavne stavali dom, keď sme teda, jak by som to povedal, keď sme mali tých 17-18 rokov, čiže väčšinou tie peniaze išli do toho domu a veľké ako keby aj tá motivácia tkvela v tom, že ja som videl svojich spolužiakov, ktorí cestovali, že zrazu chodí na dovolenky a pre mňa Chorvátsko bola proste destinácia, ktorú som nikdy nevidel a vždy som ako keby tak závidel, keď po prázdninách došli tí spolužiaci a hovorili, že my sme boli tam a ja som bol vlastne u babky a nikdy som nič nevidel a veľakrát som ako keby tak by som obviňoval rodičov tak vnútorne, oni možno ani o tom nevedia pravdepodobne, že teda nás nezobrali na dovolenky, ale teraz odstupom času od tej 18, hlavne keď som začal podnikať od 19-20, tak som pochopil, že proste všetci sme si zodpovední za svoj život tam, kde sme dnes a keď sa budeme vyhovárať že na to, že naši rodičia alebo náš učiteľ alebo náš šéf v práci, tak ten život bude vždy o ničom. No. Čiže som práve zodpovedný, odtedy som pekne nacestoval, rozbil som si podnikania. A takže tak, práve som chcel povedať k tomu začiatku, že aby ste to aj tak navnímali, lebo to som sa asi nikdy s vami ani o tom nebavil, o takýchto pocitoch, takže som rád, že sme to otvorili v podcaste. Teda vravel si, inak som aj ja rád, lebo akože veľmi ma to zaujíma, že ako v podstate viem, že bývať takto na takom mieste je náročnejšie, že aj dochádzanie do školy a tak ďalej, že mňa by zaujímalo, že tým, že viem, že tvoji rodičia nepodnikajú, teda respektíve otec myslím, že niečo s drevom, či nikdy. Okay. A mamina tiež nie, že kto bol tvojim vzorom, kto ťa inšpiroval k tomu, aby si išiel začať podnikať a vybrať sa touto cestou. Je to predsa risk, veľa ľudí sa toho bojí a má predtým taký rešpekt. Mňa by zaujímalo, že kto bol ten človek, alebo kto bol ten inšpirátor tvoj? Je to možno na také hlbšie zamyslenie, že nemal som presne nejaký teraz, že vzor človeka, len som chcel vždy, že chcem mať lepší život. Nad tým som vždy rozmýšľal, nevedel som ako a hlavne, keď aj končila tá stredná škola, tak u mňa bol obrovský strach z toho, že teraz čo budem robiť. Ja som si reálne počítal, že aj keby som išiel robiť do Rakúska, tak rok len musím pracovať na to, aby som si kúpil dvojkovú Octaviu a mne proste tá matematika stále, akože Octavia je super auto, ale že nikdy mi tie čísla vlastne nevychádzali, že teraz keď chcem žiť nejaký život, takže v tom zamestnaní asi tá cesta úplne nie je. A tým, že som pracoval od 14 rokov aj v lese napríklad, alebo upratovať som chodil, záchody, rôzne veci. Vo fabrike som robil vlastne s vínom, takže som si prešiel ako keby rôznymi zamestnaniami a už som vlastne po tej strednej škole vedel, že OK, toto zrovna nechcem robiť. Že chcel by som robiť niečo, že kde sa dokážem lepšie hlavne uplatniť, či už aj finančne a hlavne aj nejak takou svojou kreativitou. A v rámci nejakej osoby, že ktorá ma motivovala, ja si myslím, že veľké poďakovanie hlavne trénerovi, čo som chodil na trojboj, že ma naučí disciplíne, lebo podľa mňa celý nejaký úspech alebo aj niečo, keď človek chce dosiahnuť v živote, tak je hlavne o tej disciplíne a tam som sa fakt naučil niečo neskutočné, však ja som aj v škole mal vymeškané skoro žiadne hodiny, lebo vždy som si povedal, že aspoň prísť tam musím to, že či už som sa tam učil, väčšinou som jedol guláš na raňajky, alebo som vytiaľ knedle guláš a strava športovca teda. Čiže ale naučil ma to extrémne disciplíne. Čiže môjmu trénerovi a potom knihám určite, že Arnold Schwarzenegger bol pre mňa obrovským vzorom a stále ešte je, že čo dokázal, že človek z malého rakúskeho mesta a stal sa proste najznámejším hercom v Hollywoode, akčných filmov, potom kulturistom, potom guvernérom a teraz však stále je ešte obrovská populárna osobnosť, čiže on bol pre mňa ako keby takým veľkým vzorom, že v tom období možno nejakých 15 do nejakých 18-19.
A keď si hovoril, že bol tvoj tréner akože nejaký, že najväčšia inšpirácia alebo akože motivácia v tom veku, už si vtedy vedel, že čo chceš robiť, alebo že ako si sa dostal k tomu nejakému prvému podnikaniu a že čo to vlastne bolo a aká bola tvoja cesta? Tak prvé podnikanie vlastne bolo tak, že cez kamaráta v rámci financií, že som sa dostal, ono to začínalo tak, že som pracoval vo Viedni a sme ešte s jedným kamošom boli že na skúšku v jednej kuchyni robiť a teda ja som variť nevedel ani krajať, som moc nevedel, tak dali mi aspoň upratovať a prišli nás kontrolovať a v tom momente, keď prišiel človek nás kontrolovať, tak mne sa rozsypala múka na celú kuchyňu, čiže to bol posledný krát, čo som bol v tej kuchyni, čiže už ma nikdy nezavolali a tým, že nevedel som si nájsť vôbec vo Viedni prácu, aj som chodil, fakt som skúšal, všade som posielal tie CVčka, ale nikto sa mi vlastne neozýval a tak som sa rozhodol, že ok, idem naspäť na Slovensko a v tom momente som volal s jedným kamarátom, ktorý mi povedal, že on sa venuje financiám a ja už som bol na polceste domov, ale som sa zvrtol naspäť, že idem teda do Bratislavy si vypočuť, že že čomu sa on venuje a vlastne vtedy som začal ako keby fungovať a pracovať, dajme tomu aj podnikať vo financiách, že to bola prvá vec, že ja tým financiám som sa vlastne doteraz venoval, myslím, že 7 rokov to je. Takže teda bol si aj na celkom vysokej pozícii. Ako riaditeľ, a teda počas tohto obdobia si mohol navnímať dosť veľa takých podnikateľských nejakých nápadov, informácií a tak ďalej. No a mňa by zaujímalo teda, že začal si robiť aj popri tomto podnikaní ešte teda iné podnikanie, to Airbnb Booking. A mňa by zaujímalo aký bol príbeh tvojho prvého bytu, respektíve aj 2-3, to už teda od teba. A že ako si sa k tomu dostal, ako si nad tým rozmýšľal, ako si vykročil k takémuto niečomu. Tak ako vďaka tým financiám sa mi úplne že radikálne zmenil život, hlavne tie možnosti, to, že neviem, môže sa to spomínať firmy? Asi áno. Asi áno, že vlastne vďaka ProSeť Slovensko, že týmto vzdelávanie a ten mentoring vlastne ľudí, ktorí sú tam, že odporúčanie kníh, že mne to úplne že radikálne zmenilo mysel, lebo dovtedy som bol okolo ľudí, ktorí všetci boli zamestnanci, čo je akože úplne v poriadku, že ak niekto je tak spokojný, je to úplne fajn, ale že otvorili mi ako keby tie možnosti, že môžem niečo chcieť od života viac a som videl vlastne aj tie úspechy tých ostatných ľudí a že to ma ako keby tam extrémne motivovalo a následne potom som sa dostal k literatúre od Granta Cardona, kde on presne pracuje s nehnuteľnosťami a vtedy sme mali možnosť kúpiť 2 byty vedľa seba. Sme kúpili jeden na naše bývanie, práve sme ho chceli na dlhodobý nájom, keďže to tak bolo v knižkách, že takto to spravte, tak som iba kopíroval vlastne, čo je v knihách a vlastne ten byt sme dali na Airbnb a sme si to prvé vyskúšali a zistili sme, že to super funguje, tak moja partnerka sa začala tomu viac menej venovať, že ja som bol ako keby v takom pozadí, že stále som sa venoval prioritne financiám a ona ako keby, alebo teraz spoločne sme spravovali ten jeden byt a následne, keďže neviem, že niektorí ľudia možno aj, čo nás počúvajú, tak čítali Kiyosakiho, takže ak bývaš vo svojom byte, je to pasívom, čiže my sme si v tej istej budove prenajali byt, ktorý bol bez klimatizácie, čiže bol len teplo a tie naše byty boli s klimatizáciou a zrazu sme už mali 2 byty na Airbnb Booking. A následne potom sme dokupovali a samozrejme tým, že tá super vec, že ak pracujete vo financiách, tak aj vaši kamaráti majú pravdepodobne viac financií, alebo teda budžetu, tak aj kolegovia si začali kúpať byty, ktoré sme im spravovali. A teraz sme sa vlastne rozrastli už na 15 bytov a tento rok by sme mali končiť s 20, takže už je to ako super číslo a hlavne už sa teraz venujem viac prioritne teda tým nehnuteľnostiam, keďže v tom cítim, že moja kreativita aj nejaké také náplnenie je väčšie, ako som napríklad pociťoval predtým. Dobre, čo sa týka nejakého roku, kedy si začal to byť 2018-19 alebo keď si začali, dajme tomu ten prvý byt dávať na... 2018. A ono, akože, že ten najväčší game changer je vďaka tomu, že keby som dal akože radu ľuďom, ktorí teraz napríklad nepodnikajú alebo chceli by sa nejak rozbehnúť, tak sú 3 možnosti, že ako si vytvoriť kapitál, pokiaľ rodičia nemajú teraz nejaký budget, tak je buď to, že stať sa realitným maklérom. Potom je ďalšia vec, že vedieť programovať, čo na to treba nejaký skills, samozrejme na tie ostatné veci, alebo začať ako finančný sprostredkovateľ, lebo
úplne, že inú cestu akože úplne nevidím pre niekoho, že kto nemá nejaký super skills, že je nejaký extrémne nadpriemerne inteligentný, alebo teda vie, že programovať. Takže, lebo vďaka tým financiám som si mohol vlastne nakúpiť viac bytov, teraz máme 5 vlastných v Bratislave, čo je akože fakt niečo neskutočné, čo som nikdy nad tým ani nesníval a už si zo mňa priateľka robí srandu, že viac som premýšľal nad tým, keď som si kúpoval na PlayStation sluchatka, ako keď som kúpoval byt, takže už to potom príde súčasťou toho života, ale veľa je to vďaka hlavne tým financiám, že tie príjmy boli odtiaľ pomerne dosť vysoké a tie banky akceptujú pomerne dosť dobre ten príjem, takže keby niekto, že tiež chce nejak skopírovať tú cestu, tak nájsť si niekde, kde má schopnosť zarobiť, lebo bohužiaľ z toho zamestnania, že keď sa človek dá do čísiel, aj by si odkladal stále po 100-200 eurách, tak sa nedostane k tomu, to je nejaké úplne slobode, ktorú chce, že bude to trvať veľmi dlho. Jasné. Vieš čo, mňa napadá taká otázka, alebo teda vec, ktorú som riešil ja, keď ty si ma zavolal do biznisu, a to je zase určite na inú tému potom, jasne, ale že my sme boli spolužiaci na strednej škole a mali sme teda rovnaký štartovací bod, nazvime to tak, hej, že vyšli sme zo školy a teda každý sme si išli svojím smerom a teda ty hovoríš, že už máte 20 bytov a tak ďalej. Mňa by zaujímalo, že taký bežný človek, aby to bolo pre neho také dosiahnuteľné, že akú školu možno sme študovali, keby si to tak vedel zhrnúť a že aká možno predispozícia bola u teba zo začiatku na to, aby si bol taký úspešný, ako si teraz a napredoval, hej, že nie je to o tom, že vysoká škola, alebo to už nechám teda na teba, čo povieš, ale že kto vlastne môže robiť takéto podnikanie podľa teba? Tak za mňa podľa mňa každý človek, ktorý chce niečo viac od života, že ono je to podľa mňa stále o tom, že čo chcem mať a čo som ochotný za to obetovať, lebo veľakrát ľudia vidia teraz, že niekto jazdí na super aute, že mu to tam pekne vrčí, alebo že má nejaké nehnuteľnosti. Aké máš auto? Akurát na predaj, čiže ak by si niekto chceli, je to Audi S6, takže môžete si pozrieť na Autobazare, alebo chcem si kúpiť niečo podobné. To je trojvalec, jak? Hej, HTP. Na plyn to máš, ne? Je prerobené. Čiže že ľudia veľakrát vidia iba to ako keby za tým, že čo už sú tie výsledky toho podnikania, ale nevidia možno, že čo bolo predtým. Ja si pamätám, že prvé roky napríklad v tých financiách boli také, že som robil soboty, nedele, že som chodil po večeroch totálne vyčerpaný domov, že kopu stretnutí, kopu odmietnutí, ale na to sa nikto nepýta. Každý sa pýta iba na tie výsledky, každý to vidí a je to úplne normálne. Čiže proste treba si ako keby za tým svojim snom, za tým cieľom, mať tie ciele nastavené nejak postupne a samozrejme neísť nejakým takým žraločím, že teraz nepozerať na ostatných, ale že stále zostať so svojimi hodnotami. Keď napríklad v tých financiách je super, že so svojimi priateľmi spolu budujete to podnikanie, takže tak, ale myslím si, že však vy obidvaja tiež podnikáte, ja si myslím, že každý má niečo špeciálne v sebe, čo našiel, čo prebudil a podľa mňa je dobré nájsť tú svoju super vlastnosť, lebo každý ju podľa mňa má a snažiť sa ju vylepšovať a hlavne nechať ju ako keby tak pôsobiť v tom podnikaní. Napríklad moje, čo si myslím, že je taká super vlastnosť, že ak som na niečo fokusovaný, tak v tom momente v tej veci excelujem, ak ale na tú vec, čo je zase nevýhoda, že ak tú vec, že nejsem za ňu nafokusovaný, tak zase spada do priemeru. Čiže ale to je dôležité si napríklad uvedomiť, že preto napríklad som už aj musel trošku odísť z tých financií, lebo ja som cítil, že pokiaľ už som nebol fokusovaný, tak ani tie výsledky neboli také dobré a myslím si, že aj to je dôležité si ako u človeka povedať, že OK, tak keď mi teraz niečo už nejde tak, ako mi to možno išlo predtým, tak sa fokusujem na niečo iné. No. Jasné. A vedel by si ešte k tej škole povedať, že jak si vlastne z tej školy prešiel, že... Jasné. Lebo takto, teraz sme takí formálni, nazveme to tak, ale teda poznáme sa už veľmi dlho a vieme, že... Ja si myslím, že v druhej časti akože toho podcastu, keď začnú tie otázky, tak to sa to zlomí. Teraz dajme tomu ešte dávame také, že ľuďom šancu si myslí to, že sme ešte normálni. Že to ešte nevyplízať. Ak to počúvate aj po tomto bode, teraz to začne byť zaujímavé. No. A čiže o tej škole ešte. No tak máme strednú dopravnú školu a čo je technika a prevádzka dopravy, strašne ma to nebavilo.
Extrémne ma to nebavilo. Normálne skoro prvý ročník som prepadol. A to bolo by o tom, že by som hlúpy, ale že mňa to absolútne nebavilo. Potom sa mi stalo zranenie inak, čo podľa mňa veľmi ovplyvnilo ten môj život, lebo sa mi vyskočila platnička 7 mm. Som myslel, že teda manuálna práca už nikdy v živote. Som bol fakt, že zničený. Som bol aj v nemocnici vlastne s tým a už všetci hovorili, že no, že to tak mladý, že keď sa niečo takéto stalo, je to problém. A to mi napríklad dosť pomohlo, že vtedy som si povedal, že OK, tak sa musím aspoň učiť, lebo už teda robiť manuálne nemôžem. Kámali kopa nemôžeš. No, že game over. Vesmír to nastavil. Vesmír nastavil to, že aby som vlastnou hlavou zarobil. Čiže od pasa dole v pohode môže byť, ale od pasa hore zarábaš. Presne tak. Čiže ako plná tá škola nie je taká dôležitá, je to hlavne o tom chcení, lebo keď si zoberieme, tak ja mám 27 rokov, však vy asi chalani máte takisto, a že väčšina ľudí práve skončila vysokú školu, teraz niekde si dávajú len nejaké svoje, naberajú skills, a napríklad, že aj vy už ste pomerne veľmi úspešní, takže podľa mňa je to o tom, že ako to človek využije, že ak študovať vysokú školu, však ja som aj prednášal vlastne na ekonomickej škole ohľadom financií a tam som vždy hovoril, že študujte školu, ktorá dáva zmysel. Ak je to nejaká, že vyštudujem a budem zarábať 700 €, tak si strátil 5 rokov života. To je veľmi dobrá myšlienka inak, lebo teda ja som študoval na vysokej škole a dokončil som mu teda... Som aj zabudol. A ja. Veľmi rád. Inak doteraz mám také nočné mory trošku, že som zabudol niečo odovzdať, alebo že mám nejakú skúšku, na ktorú som sa zabudol naučiť. To je úplne, že traumu mám do konca života. To bude dobiehať celý život teraz. Tomu ver. Ale zo strednej mám inak veľmi dobré spomienky, lebo teda úprimne, keď vám povedať, vôbec si nepamätám, že čo sme sa tam učili, ani tie 4 roky, neviem ako prebehli. Takže to bolo veľmi príjemné strávené 4 roky. Ja si pamätáš na tie huncúctva a zloby, čo ste robili. To si pekne nazval, že huncúctva. Ja si pamätám, že som bol odborníkom na kalorické tabulky, lebo... Ty si strašne cvičil proste, že? Celé štúdium bolo vlastne o tom, že som jedol. V škole som jedol. Môžem potvrdiť. A jedol si aj z misiek iných. A pani učiteľka som povedal, že mám prípravu na súťaž, takže prosím, musím doplňovať kalórie. To si mal celé 4 roky. Čiže jedlo bolo... Fakt, že som sa najedol v škole vždy dobre. A najlepšie boli dni, keď si mal tuňakové cestoviny a bolo leto, tak ty si otvoril tú misku, ktorá začala rozprávať aj cez nos, aj cez uši som počul, čo tam všetko je. To si pamätám. Ale ja som odišiel vtedy do Ameriky študovať a pamätám si, že som sa vrátil a ty si bol taký fakt, že nabuchaný. Ja si myslím, že všeobecne tie športy dodávajú ľuďom extrémnu disciplínu, lebo tiež sú to veci, ktoré prichádzajú postupne, že je to veľmi podľa mňa prepojené aj s tým podnikaním, že ako je napríklad ten šport, že ten výsledok, že OK, tak idem teraz na bench press a dám hneď zo šupy 100 kg, tak OK, asi si mi otrhne rameno, ale ak to robím postupne, tak to časom zvládnem a podľa mňa to má veľmi podobné ten šport aj s tým podnikaním, že tie úspechy prichádzajú postupne, niekedy je to až nepríjemné, že hlavne na začiatku, že prejsť cez tie najťažšie obdobie, cez to odmietanie okolia, ale podľa mňa potom to funguje. Ja som veľa pracoval aj s vizualizáciami, hlavne na začiatku, a aj si pamätám, keď som vlastne začínal, vtedy som bol, tam sa volala taká pozícia, že začiatočník, čiže nejaký typer, a som išiel na takú konferenciu, kde bola vyhlásená dovolenka vlastne na Dominikánsku republiku a vtedy som fakt, že skoro nič nespravil. Že málo. A pozrel som sa tam v tejto video, že ja, čo som nikdy nikde nebol, by som mohol vyhrať dovolenku na Dominikánsku republiku, čo je extrémne že drahá záležitosť. Však vy cestujete, čiže viete, že ten Karibik je proste dosť drahý. No a teraz mi trošku ušla myšlienka, ale áno, lenže bol som na tej konferencii a vtedy tam bolo, že nováčik môže tam nejakú nadprácu vyhrať a ja normálne vtedy som začal každý večer pozerať video Dominikánska republika. Ja som si po tej konferencii kúpil plavky a hovoril som si, že tie plavky mám Dominikánsku republiku. Hovoril som, máme doma, že vtedy som ešte žil s rodičmi a hovorím máme, že mama, že pozri, že ja vyhrám túto dovolenku. Ona, že dovtedy si nič nezarobil. Reálne prvé 3 mesiace môjho podnikania vo financiách boli, keby sme to rátali na hodinovú úzdu, boli centy. Aj mi to počítala, že to vlastne nedávalo zmysel. Úplne robím, hovorím, že mám sa zamestnať. Ale tá vízia bola, že jasné, že to zvládnem, že videl som kopu úspešných príbehov ľudí, ktorí to zvládli. A vlastne vtedy som ako druhý najlepší nováčik vlastne vyhral dovolenku na Dominikánsku.
kolegovia si donesli magnetku, ja som si donesol partnerku. Vždy hovorím vtip, že ona nedrží na chladničke, jak magnetka, ale že je to v pohode. Teraz máme 2 deti, čiže mne to radikálne že zmenilo ten život. Preto som aj to chcel povedať, lebo to je taký môj jeden z najobľúbenejších príbehov, že z Dominikánskou. A tak možno aj celkovo, že keď súdia, že športovci alebo športujú, tak sú zvyknutí už proste od prirodzenia na nejakú že disciplínu, na súťaživosť a v tom podnikaní je to akože dosť potreba, si myslím, že takéto veci. Určite, hej. Ja úplne súhlasím a si pamätám potom, že keď som vyhral hlavne tú súťaž, mama, keď tu budeš náhodou pozerať, tak neber to zlom, ale mi vtedy hovorila, že vlastne, že to nevyhrám, bla bla. Som vyhral a potom mi chcela vlastne dávať rady, keď som mi kúpoval 2 byty naraz. A som máme hovoril, že ona, že ne, že to nie je dobrý nápad, že riskujeme, bla bla. A ja, že mama, že pozri, že jak si mi vtedy dávala proste radu ohľadom tej dovolenky, alebo teda si mi hovorí, že mám si nájsť inú prácu, že to vychádza na centy, tak ja, že vôbec si to nezazlievam a chápem, že ty máš skúsenosti hlavne zo zamestnania, ale že do podnikania mi prosím nerať. A vlastne keď už sme si kúpali 4., 5. byt, alebo teraz ja hovorím, že už koľko správujeme, tak ona len tak sa nad tým pousmeje, že lebo už verí. A podľa mňa aj to okolie hlavne na začiatku ono neverí, lebo sa o nás bojí, aby sme sa do niečoho nenamočili, ale potom tí naši najbližší uveria. Čiže je dôležité mať podľa mňa aj trošku podporu aspoň časom od toho alebo to najbližšieho partnera. Teraz keď niekto má ženu, ktorá mu stále nadáva, že nemôžeš podnikať alebo niečo, že toto, že stále ho depta, tak sa rozvete. Dúfam, že teraz sa nezvyší percento rozchodov a rozvodov po našom podcastu. Nie. Treba by sa podporovali tí partneri hlavne medzi sebou. No. Hej, a díky moc, že si to takto zdieľal. Ja by som sa teda, ak môžem, vrátil ešte k tej téme toho Airbnb, že... Jasné. Poďme do toho. Konečne. Takže teraz začíname. Začína podcast. Ale nie. Vieš čo, ja mám strašne rád to, že vždy, keď sa stretneme, tak ty prídeš s nejakými novými príbehmi. Proste, že veľa ľudí mi aj hovorí, že či to Airbnb je naozaj také, že či sa to oplatí a tak. To je na dlhú tému, jasné, že oplatí, inak by si to nerobil, ale že ľudia sa veľakrát boja, že sa tam premele veľké množstvo ľudí cez ten byt, že či tam niečo nerozbijú, či sa tam niečo nestane a tak ďalej. A ja sa strašne teším vždy, keď ťa stretnem, že povieš nejaké nové príbehy, takže ak by si bol ochotný povedať aspoň 1, možno 2, nejaké kuriozitky, ktoré si zažil s týmto prenajmom, tak poď do toho. Či ti niekto, že podpalil barák, alebo proste vyhodil do povetria, alebo či si tam stal z toho nejaký, jak to povedať slušne, kurvinec? Že otváral si tam vlastné podnikanie. Ale bez toho, aby mi odvedla percentá. Možno by sa dalo dohodnúť, čiže píšte. Mailchimp rozpošleš všetkým naraz. Nie. Naše ubytovania sú hlavne teda pre rodiny, pre turistov a pre ľudí, ktorí cestujú. Ale určite rád zazdielam, že to je, by som povedal, že najbežnejšia obava toho, že niečo sa mi teraz stane s tým bytom. Moja skúsenosť je taká, že keď ten byt sa upratuje v priemere 13 krát mesačne, tak je oveľa lepšej kondícii po rokoch v podnikaní na Airbnb a na Booking, ako keď tam je niekto dlhodobý nájomník. Lebo väčšinou tí dlhodobí nájomníci, oni sa nestarajú tak o tú nehnuteľnosť, ako keby bola ich. A tým, že na Airbnb Booking je treba, aby tie byty boli stále v 100% kondícii, tak vyzerajú oveľa lepšie. A samozrejme, že prichádzajú niekedy aj negatíva s tým spojené, že musíte robiť policajta, potom musíte robiť pomaly vyšetrovateľa a že ľudia sú veľakrát zlí, veľakrát klamú, ale na všetko je proste dôležité mať dobre spravený systém, čiže ak sa napríklad, že je nejaká kontrola, sú elektronické zámky, napríklad kamery, že vidíte, koľko ľudí vstupuje, máte ich občianske preukazy, tak dá sa ako keby zabrániť tým výmyselníkom a tí, ktorí aj tak prídu, tak potom samozrejme dá sa ich vyhodiť. A z nejakých takých skúseností, že môžem povedať nejakú takú smiešnú, že čo sa nám stala. Bolo by ich veľa určite. Určite. Mám aj k tomu fotečku, ale to neviem, či tu vieme prezdieľať. Môžeme tak, pustiť. Záleží akú. Je to stolička, ktorá bola otočená naopak. Lebo naši upratovači nás vždy posielajú report, ak sa niečo stane, že niečo iné ako by malo byť, a vlastne posielali mi stoličku, ktorá bola evidentne zakrvavená a bola otočená naopak
A keďže tá rezervácia bola pre jedného človeka, reálne prišiel iba sám, tak a boli tam aj nejaké pozostatky jeho stolice, tak evidentne si... Čo s tou robil s tou stoličkou? Počkaj. Evidentne si na ňu sadol, ale mu nikto nepovedal, že si má sadnúť naopak. Čiže si sadol akože na tú nohu? Na tú nohu sadol. Čiže sa nám, že uspokojoval proste na vašej sa s našou stoličkou. A bolo to presne vidieť podľa toho, že ako sa tam roztreskla krv, čiže odporúčil by som mu vyšetrenie hemeroidov, lebo evidentne to tam nejak zakrvácalo. Ale samozrejme stolička sa dala vyčistiť, skôr to bolo duševné, že sme tam pomaly farára museli poslať, aby to tam vyhnal tú energiu odtiaľ. Ale inak to bolo v pohode. Čiže takýmto spôsobom zneužil kúsok tvojho nábytku, hej? Takto. A teda nejak si ho aj sankcionoval za to, alebo len si mu nejak napísal, že prepáč, ale myslím, že na stoličku sám život sankcionoval. Radšej si mal byť postojačky. Išlo to umyť a bolo to pre nás tak trápne nejako konfrontovať s tým, že si strčil našu stoličku do zadku. A neriešili sme to, ale akože bývajú potom veci, čo častokrát sa dejú, že možno jeden z 10 ľudí, že prídu v nadpočte, čiže to väčšinou musíme riešiť, robiť policajta, alebo aj keď prekračujú hlasitosť v bytoch, ale na to máme vlastne systémy, ktoré monitorujú hlasitosť v byte, takže tak. A možno, čo ste ešte spomínali s tou prostitúciou, tak my máme ako keby na tú nulovú toleranciu, lebo je pre nás dôležité, aby ten byt proste bol hlavne pre tie rodiny, a keď teraz niekto tam niečo spraví a potom by sme behali z UV lampou a svieti to tam jak vianočný stromček, tak nie je to najšťastnejšie, hlavne tá voda, že čo sa tí chlapci tam sprchujú. Keď si ich otočí tam 50, tak to není úplne najlepšie a akože ja rozumiem, že tie ženy to robia z nejakého dôvodu, že väčšinou majú nejaký background, ale ak uvidíte niekto tento podcast a prenajmete si takéto ženy nejaké byty, tak LM Apartments k nám nechoďte, lebo vás vyhodíme. Pekne. Ja si aj pamätám, že ty si ukazoval nejaké fotky, teda, že sa nejaká prešmykla, že spravila, ale potom si to aj následne riešil, hej, že si spravil opatrenia voči tomu. Jasné. My sme inak akože taká malá vsúka. Ja som robil predný ako chalanov v Bratislave, čo mali asi nejakých 72 bytov vtedy. To bolo ešte 2019-18. A sme tam tiež mali jednu akože takúto pani, čo tam akože už jak tam proste prišla. Ja som tam robil, že sme tam nahádzovali proste byty akurát nové a sme zabiehali celý ten systém. A nejak som mi s tým vtedy pomáhal. A prišla už taká pani, čo už akože na pohľad vyzerala, že robí proste takéto povolanie. A začali tam proste akože chodia, že 3, 4, 5 krát za noc, akože nejakí ľudia. Samozrejme, akože mali sme aj občansky, mali sme proste všetko zaplatené, ale akože hovorím si, že proste nejak v kuse nejak, že veľa hostí má. A tak pon sme len... Veštica. Veštica. Z guli. To som chcel vedieť, čo tam našla. No a potom, že na to nejak divné, že proste nejak si ich tu moc strieda, tak akože len sme si pozreli, že zostane akože nejaké tie stránky, kde sa to akože vyhľadáva, poskytuje. A normálne sme tam akože našli fotku, ešte dokonca tam mala uvedené, že nájdete ma tu a tu, akože bola to, že približná lokalita a dokonca akože to číslo, čo tam ona zadávala, tak bolo to, čo my sme mali v databáze, čiže nám to úplne, že takto proste sadlo. A tak nakoniec sme akože museli proste nejak akože vyhodiť alebo proste povedať, že už tam není nejaká noc alebo niečo, ale akože to sa akože normálne deje a deje sa to podľa mňa úplne, že bežne v každom akože väčšom meste asi. Určite áno a preto je akože dôležité to nepodporovať, preto ja sa hnevám na ľudí napríklad, že keď ohodnotia hostia 5 a nám potom príde a robí takéto výmysly, alebo sa nám presne stalo, že sa nám snažili prekryť kameru, však to je samozrejme, že to častokrát robia to teraz, keby aj dobili a idem niečo ukradnúť a prekryjem kameru, však ma tam hneď zoberie polícia a naposledy sa nám stalo, že aj niekto chcel podliezať kameru, normálne podliezať, vyhľadal si kapucňu, ale bolo to vtipné, sme im to poslali, že síce dobrý pokus, ale že teda idú preč. Takíto vymyselníci, no. Ale nemáme veľa negatívnych skúseností, lebo sme na to prísni, že máme nastavenú nulovú toleranciu a väčšinou sú tam tie spúšťacie body, že človek z Bratislavy je, potom je to last minute rezervácia a nechce dať občiansky preukaz a to sú spúšťacie body, kedy vieme, že bude nejaký vymyselníček. Asi na to dobre pripravený. A sme ready vždy.
Stalo sa vám niekedy, že by niekto, dajme tomu, niečo ukradol, ja neviem, nejakú elektroniku alebo proste niečo, že či aj takéto, ako sa to potom riešilo. Akože viem, že my sme mali dokonca spoločne takýto case, kedy chodne pod toho. Mali sme hlavne cez COVID, to bolo také, že vtedy sme nemali zabezpečené elektronické zámky na dverách, teraz už sa to vlastne nemôže stať, keďže každý klient má vlastný kód, ktorým vstupuje do apartmánu a po jeho checkoute vlastne uplynie, čiže už sa tam nikdy nedostane. A vlastne stalo sa nám, že sme mali vonku nainštalované bezpečnostné schránky, ktoré vlastne host, ktorý tam bol týždeň predtým, tak ich vypáčil zo steny, karbobrúskou rozrezal a následne prišiel s kľúčmi a vykradol nám vlastne byty, 2 vedľa seba. A tým, že bol ten byt uprataný a mne aj lebo mne písala aj tá pani, že či teda bude ten byt voľný v tom dátume, ja som hovoril, že kvôli covidu vlastne neprenajímame teraz a vlastne čiže ona nám potom s jej kamarátikmi vykradla byt a fajčila na terase a my sme vedeli, že byt bol uprataný, takže sa zobrali jej DNA, potom z cigarety a oni sa už priznali, že to boli oni. Takže... Boli ešte tak, že blbí, lebo ja som mal, že tú istú pani ubytovanú, ja som mal byt asi, že hneď ulicu vedľa vtedy a nám tiež zobrali kľúčiky a nejakých akože nevrátili a potom napísali, že vrátili sme kľúčiky, tak dojdem pozrieť proste do bytu, akože tí ľudia tam boli len proste kľúčiky niekde nahodené a bol, že nám proste ukradli, akože roztrhli taký zámok a zobrali nám vysavač, ale potom píšem tej pani, že akože, že toto je akože krádež a toto a ona ako normálne na nejakých pánov, čo boli s ňou, že to bolo tiež nejaká akože takáto prostitútka alebo niečo. A myslím, že to bolo niečo takéto a že tiež ona normálne ich proste udala, že ich proste povedala ich mena, neviem čo, údaje a potom sa to vyšetrovalo už v kriminálka, že neviem, či náhodou do basy nešli tí ľudia. Išli. Ono na to si nejak treba pozor pri tom krátkodobom prenajme, že veľakrát tí ľudia nevrátia, hlavne tieto prostitútky, že nevrátia umyselne čip, aby mohli dojsť ich kamarátici potom pozrieť, že čo sa tam nachádza, ale tým, že máme elektronické zámky, tak k nám sa nedostanú a máme vlastne kamery, takže hneď by sme vedeli. Dokonca aj ja som vtedy spolupracoval vlastne s tou kriminálkou a sa nám spoločne podarilo teda chytiť. Ja som dal všetky dáta, ktoré som mal vlastne o nich a samozrejme sa popriznávali, takže mali sme to poistenie, čiže poistenia to preplatila našťastie, ale nie je to akože dobrý zážitok, hlavne taký zlý pocit, že prídete do bytu, zrazu na chýbajú veci, čiže podľa mňa ako každé podnikanie, že má so sebou nejaké plusy, mínusy, ale samozrejme, že pokiaľ tie plusy prevyšujú a dáva to zmysel stále robiť, tak treba sa venovať podnikaniu. Že podľa mňa vždy v podnikaní, keď sa robí dobre, tak tie plusy sú nad minusmi, lebo aj keď teraz by sa ma niekto spýta, že OK, tak 40 rokov, či teraz nejaký hustle totálny budem do 40-ky robiť a potom viem, že nemusím robiť pomaly do dôchodku, tak radšej si vyberiem to, ako teraz dúfať, že pôjdem niekde nejakú štátnu penziu si zobrať. Štátnu penziu. Štátnu prémiu. Gabo, ja mám na teba ešte dve otázky posledné, že prvá je teda, že čo konkrétne by mal človek spraviť, že teraz možno som zamestnaný a mám nejaký príjem a žijem u mami alebo u rodičov alebo čokoľvek v akokoľvek situácii. Čo by som mal asi spraviť, aby som si mohol možno kúpiť svoj prvý byt a dať ho na Airbnb, či je to také ľahké, jednoduché, v skratke, že čo sú tie kroky konkrétne? Možno by som ešte takú otázku k tomu dal. Si hovoril, že máš 5 bytov vlastných, alebo že máte, a tých ďalších 10, takže čo sú to za byty, keď to nie sú tvoje byty? A to akože si nejak že prenajal, alebo že spravuješ to niekomu, alebo že ako toto funguje, keď si to už spomenul a že či a náhodou aj niekto, keď má nejaký ďalší byt, takže či ho môže do správy, alebo ako vlastne funguješ? V čom spočíva podnikanie? Jasné, chápem. Veľa firm napríklad funguje tak, že si prenajíma byty, ktoré následne potom inzerujú ďalej a teda prenajíma na Airbnb a Booking, ale naša stratégia je skôr taká, že mať ľudí, ktorí vlastnia nehnuteľnosti, nechávať im čo najväčšie percento, lebo si zoberte, že teraz nastavím moje podnikanie na nejaký nájom, ktorý mám od niekoho a viete, že tie nájmy, keď máte na hypotéku, tak nedáva to taký matematický zmysel a preto my sa snažíme, že ak máme od niekoho byť v správe, tak má
väčšinou dvojnásobok toho, že čo by to dokázal prenajať a tým pádom ten byt nikdy nebudú chcieť predať. Alebo teda bude to posledná vec, ktorá v rámci nejakého problému s cashflowom budete predávať. Čiže preto my necháme veľkú časť tým majiteľom. A v prípade teda začiatku s nejakým Airbnb booking, tak realita je taká, že na každé podnikanie treba mať nejakú investíciu väčšinou, alebo buď tak nájsť ľudí, ktorí majú viacero nehnuteľností, ale tá marža, že pokiaľ to bude 1-2 byty, tak sa to úplne že neoplatí robiť, že to už potom sa začína od tých 5 bytov, že keď nemáte vlastné byty. My sme začali vďaka tomu, že sme mali vlastné byty nakúpené na hypotéky samozrejme, takže som zadlžený dosť. Ale keby som zo všeobecnosti mohol povedať, že veľa je takých návodov, že ako byť úspešný alebo že ako robiť veci, podľa mňa nikto na to nepozná správnu odpoveď. Čo je dôležité, že nechať stále, si mám 27 rokov, ale stále si cítime aké veľké decko a že nechať sebe stále snívať toho malého chlapca. Neviem, že možno si to pamätáte, že keď ste boli malí a rodičia vám povedali, že teraz na Vianoce dostanete bicykel, vy ste ho zobrali a vtedy ešte nebolo globálne oteplovanie tak rozbehnuté a bol sneh, čiže na bicykli ste jazdiť nemohli, ale vy ste normálne snívali každý deň o tom, jak budete jazdiť ten bicykel, na tom bicykli a podľa mňa toto je dôležité, že ak stále človek v sebe má, že nemá zabité to, že môže snívať o veciach, tak podľa mňa to je najviac, že ho ženie, lebo ak je odpoveď, že teraz bude mať nejaké peniaze, OK, čo je veľa? To nikto nevie povedať, či milión je veľa, 2, 3, 4, 5, 10. Podľa mňa tam netkvie tá odpoveď, ale skôr v tom naplnení, že robiť niečo a keď to podnikanie človeka baví, dáva mu to tú iskru do života, tak podľa mňa vtedy príde k tomu úspechu. Ak to len kvôli tomu, že chcem flexiť s Rolexkami na rukách alebo v zime mať otvorené okno na aute, aby všetci ma videli, tak to nie je úplne správna odpoveď. No a teda, že čo by mal spraviť ten človek? Že jaký krok? Prvý krok? Ako sa dostať k tomu bytu? Komu ho dať tebe do správy? Alebo sám skúsiť prať tie obliečky? Alebo čo? Pri väčšom počte bytov zrazu zistíte, že není to o tom, že prenajať byt, je to o tom, že o zamestnancoch, upratovaniach, práčovními denne fakt cez 100 kg prádla už operieme. Čo je akože fakt, že veľa. Denne? No denne. Tým, že koľko je vlastne upratovaní. A taký prvý krok je, že ak je človek, ktorý nechce sa tomu venovať, tak je možnosť vlastne kúpiť si nehnuteľnosť, ktorú my spravujeme. Samozrejme, mesačne medzi sebou si len posielame potom následne vyúčtovania. My dáme celý know-how k tomu, že teda spravujeme, o nič sa človek nestará, ale ak by to chcel vlastne robiť sám, tak akože čo by som dal odporúčanie, tak v prvom rade nájsť si niečo, kde dobre zarobím, aby som mohol vlastne investovať teda do nejakých bytov. Čiže TPP nejaké, alebo to si myslel? No a jak som na začiatku hovoril, že buď reality, alebo financie, alebo teraz programátorstvo, alebo niečo, že kde sa dá reálne, že slušne zarobiť. A že možno má tú víziu, že OK, teraz dobre 10 rokov môj život bude vyzerať, možno, že menej budem času vedieť venovať sebe, ale na konci potom zrazu 30-40 rokov budem sa môcť venovať svojej rodine. Čo je pre mňa akože bola potom, ja som mal 22 prvé dieťa, čiže pre mňa to bola tiež obrovská motivácia, že prečo hlavne podnikať, lebo že chcem proste vidieť svoje deti vyrastať, že ja si neviem predstaviť to, že teraz by som bol od 8 do 5, no asi do po 4, že sa býva. Práci? Tak? No, záleží, kde robíš. No jasné. A že teraz nevidím svoje deti, viete, že, alebo že vidím ich cez víkendy a že pre mňa napríklad to bola obrovská motivácia, že vidieť hlavne svoje deti teraz vyrastať, že fakt so synom aj s cerkou som bol veľa a že vďaka tomu, že pri tom podnikaní, že keď človek zamaká v tých prvých rokoch. A tak dá sa povedať potom, že zo začiatku je to také, síce robíš na TPP, robíš od 9 do 5, ale keď podnikáš, tak už 24/7. To je pravda, ale zase dá sa nastaviť ten čas nejak inak, že hlavne na začiatku, že keď človek nemá deti, tak dá sa pekne to rozbehnúť a potom už ako keby má tú trajektóriu toho, že OK, fungujem. A nemusíte hasliť až potom až tak, ale podľa mňa v tých prvých rokoch je to najdôležitejšie, že podchytiť. Hlavne keď niekto býva s rodičmi, že a mi povie, že teraz má nejaké náklady, však väčšinou nikto nič neplatí rodičom, to tam využívajú, jak mama hotel. A podľa mňa vtedy najlepší priestor na to si rozbiehať niečo a potom ďalší veľký bod v živote je buď nejaký prenajom alebo hypotéka, že už musíte to platiť. Tá zodpovednosť. A hlavne si nekúpa chujoviny, podľa mňa to je tiež veľmi dôležité. Že teraz
je taká proste doba, že všetci chcú na Instagrame vyzerať dobre, ale na konci to aj tak nikoho nezaujíma. Že najdôležitejšie je to, čo máte v nejakých veciach, ktoré vám prinášajú príjem. To, že si kúpim hodinky alebo niečo. By som nikdy nekúpil také drahé v nejakej etape svojho života alebo drahé auto, že keď bolo hlavne rozbiehanie toho podnikania, lebo vtedy má ísť všetok fokus aj všetky peniaze naspäť do podnikania alebo do investícií. Gabo, díky moc, že si to takto zhodnotil a že si nám povedal nejaké príbehy. Ja si myslím, že by sme mohli kľudne 3-4 hodinový podcast dať, povenovať sa aj tým príbehom, aj tým spôsobom, ako sa dostať k tým bytom. Aj by sme vedeli rozprávať o tom, že akým spôsobom pracujete oveľa viac, možno do budúcna pôjdeme ešte viacej do hĺbky v týchto témach a možno aj v iných. Možno si dáme len takú, že drizdačku, že myslím, že by tam bolo dosť kontentu aj na takéto niečo. To môže mať 24-hodinové stream. Live stream drizdania, hej, že. Gabo, čo by si na záver povedal človeku, mladému, staršiemu, vekovo úplne nezáleží, ale že čo by si povedal človeku, ktorý chce začať podnikať, respektíve možno aj podniká, možno nie úplne úspešne, každopádne chce byť lepší, chce, aby sa mu darilo. Čo by si takémuto človeku odkázal na záver ako po takú poslednú myšlienku od teba? Podľa mňa je dôležitá sebareflexia extrémne, že teraz prídem pred zrkadlo a pozriem sa, že dobre, som Gabo Juriš, kde som teraz, čo som dosiahol, aké chyby robím a že aby som ich nerobil znovu, lebo myslím, že každý človek vie aj cíti sám, že čo robí zle, alebo potrebuje niekoho, aby mu povedal, že čo robí zle, ale hlavne pri tom podnikaní je dôležitá sebareflexia. Že teraz pozriem na seba ako na človeka, hlavne v tých financiách to bol super vidieť, že teraz dostal som sa na nejakú pozíciu a že čo musím spraviť na to, aby som sa dostal niekam ďalej. Ale treba sa je fakt, že kriticky spísať si normálne veci a teraz si to rozložiť, že OK, keď na tomto zapracujem, takže budem lepší, ale samozrejme by to boli veci, ktoré sú aj vo vzťahu k svojmu okoliu, ale aj k tomu podnikaniu, že nech to nie je také, že teraz mám raz do týždňa polievať kvety, tak to má vrchol disciplíny, že čo som dosiahol s kvetmi. Ale že aby to boli proste veci, ktoré sú hlavne v tej oblasti toho podnikania. No. Čiže toto by som odporúčal, keď sa niekto trápi, tak vždy prichádzajú tieto obdobia. Ja si pamätám, že tiež som kopukrát ležal doma, už som si povedal, že na všetko kašlem. Do plaču mi bolo, že obetujete tomu kopu času, hlavne na začiatku, že to proste nevychádza, nejde to, ale vždy, jak sa to myslím, že hovorí, že po každej noci znovu vyjde slnko, myslím, že tak nejak, tak treba dúfať na to, že ak budem makať, tak proste to príde a že tá energia všetka sa vráti naspäť. Dobre, tak ďakujeme krásne, že sme sa mohli s tebou takto, či už zábavne, či už nejaké rozumy, že si dal a že sme sa takto pekne s tebou mohli porozprávať. Určite by sme mohli dať potom ešte nejaký jeden diel, taký... Ja si myslím, že nebude iba jeden. Ja si myslím, že nebude iba jeden, lebo mimo kamery je toho kontentu veľmi veľa, takže už stačí iba mikrofón zapnúť. Také ako Marian Kočner, že potajme nahrávať, čo sa budeme rozprávať. Vysvetli tú schému s tými DPHčkami, vieš. Dobre, to už je na budúcu tému. Pardon. Na to nepoznáme odpovede. Nie, čo to je DPHčka? Dobre, tak ďakujeme teda krásne, že sme sa takto mohli stretnúť. Ďakujeme aj vám, diváci, poslucháči a všetci, čo nás pozeráte, počúvate a neviem čo všetko. Takže... díky, určite nám hoďte odber na YouTube, na Spotify, zdieľajte tento podcast, aby sa dostal čo najviac ľuďom. A my sa už asi len učíme, takže krásny deň a krásny život. Krásny život a vidíme sa v ďalšom podcaste. Čaute. A díky za pozvanie.